Nech sa páči. No, ja si myslím, že my sa stále bavíme o tých vysokých školách, ale ja si myslím, že, lebo je to aj to, že hej, že študenti nie sú takí aktívni, že len tak sedia na tej prednáške, počujú, ja si myslím, že to je pravda, že naozaj, že je to aj veľa v tých študentoch, že keď človek chce, tak môže si nájsť tú možnosť. Ale som sa, že či ten problém nezačína už niekedy skôr. A že som tu bavila o tej pedagogickej fakulte, moja sestra tiež tam študovala na tej istej, tiež bola neskutočne nespokojná, chýbali tam veci, ktoré potrebovala, nemala vôbec jazyky, ktoré potrebuje, nemala vôbec hudobné nástroje, ktoré potrebuje. A ja som presne chcela to, že či už netreba začať trochu skorej, ako na tej vysokej škole. Sám predstavte. Jana Zadinová. Odkiaľ? Z Bratislavy, väčšinu života. No a študujete? Na Ekonomickej univerzite na fakulte hospodárskej informatiky. A bola si na dňa príležitosti? Bola som v práci. Dobrá výborka. Ja si myslím, že jednoznačne. Toto je nepopierateľný fakt a pre mňa to začína už v predprimárnom vzdelávaní. Ja momentálne doučujem rómskeho chlapčeka v osade, čiže chcela som si pozrieť proste aj tú problematiku trošku, preto to robím. A naozaj fyzicky dieťa sa zlakne nožičiek. Keď ich vidí prvýkrát v 6-7 rokoch, ono sa zlakne. Ceruzku nevie chytiť, chytí takto. Keď sa pozriete, aké robí čarbanice 3-ročné dieťa, to vám robí 7, 8, 9-ročné dieťa, keď nemalo ešte ceruzku v ruke predtým. Čiže tie deti absolútne nemajú šancu. Oni od prvého týždňa v škole sú odsúdené na neúspech. Takže ako, ja som síce za zmenšovanie role štátu vo vzdelávaní, ale podľa mňa by mal byť povinný prípravný ročník do školy a už to isté základné školstvo, stredné školstvo, všade tá reforma je potrebná. Čo sa stalo podľa mňa úplne najhoršie za posledných 20 rokov je systém prideľovania na žiakov, lebo to sme si zažili zrovna v našej generácii, že kým, ja neviem, na to pomerne biedne Buchovské gymnázium, ja som ešte išla ako každý piaty, že nás brali, tak potom už brali všetkých a ešte aj tých, čo prestúpili z Dubnice a Bystrice, keď som končila to gymnázium. Takže to bol pomerne rapidný prepad kvality všetkých typov škôl, to isté sa stalo aj na vysokých zároveň. Takže jednoznačne tú reformu treba potiahnuť úplne od spodu na všetkých úrovniach. Michelle? Ja tiež súhlasím, ja mám strašne dobré spomienky na moju strednú školu. Ja som chodila na jedno gymnázium v Bratislave a mala som učiteľku, ktorú sme v tú dobu všetci nenávideli, učila na slovenčinu. A museli sme vlastne od prvého ročníka na strednej minimálne teda raz za 4 rok odozdať esej. A to bolo vtedy ešte úplne, vtedy sa písali slohy, že opisujem izbu, alebo opisujem mamu, alebo nejaké také, že slohy. A odpovedalo sa na hodine takým štýlom, akým kandidáti hovoria dodnes, že keď sa ich spýtate, že čo viete povedať o XY, tak autor sa narodil v roku 1896 a tak ďalej. Takýmto spôsobom ľudia chodia na interview, že keď sa ich spýtate, že čo viete o spoločnosti, tak povie, no, na internete vygoogli, no, bola založená v roku X v Curychu a preto, lebo horel dom, akože vôbec úplne taký verklik, čo do nás vlastne už tlačuje vlastne počas strednej školy, teda počas základnej školy. No a vlastne táto naša trochu učiteľka, ktorú sme vtedy všetci neznášali, nás nutila myslieť. A to znamenalo, že vlastne sme museli každý 4 rok oddať esej, kde sme museli minimálne 6 argumentácií dať o autorovi nejakej knihy. A my sme mohli aj tvrdiť, že bol pedofil ten autor, keď to už mám tak prehnať, alebo že mal nejakú fóbiu, alebo že mal nejaké politické presvedčenie. My sme mohli tvrdiť úplne čokoľvek, kým sme sa dokázali citáciami z tej knihy. A my sme to vtedy tak neznášali, lebo to bolo tak bolestivé kriticky rozmýšľať a mať názor, ale vlastne všetci z mojej triedy vlastne vyrastli do sebavedomých, životaschopných ľudí s názormi, ktorí si vybudovali svoju vysokoškolskú kariéru písaním prác. A tú slovenčinárku naďalej nenávidím. A tú slovenčinárku máme strašne radi teraz a sme za to strašne vďační, že nás tak vlastne bojovali sme s ňou, dával nám všetkým 5 na začiatku, lebo sme sa vlastne báli mať názor a báli niečo tvrdiť o niekom inom. A takže toto ja vidím doteraz na pohovore, že dojde 30-ročný, šikovný
človek a začne, dám základnú takú otázku, čo viete o spoločnosti a začne verifikovať presne rok, kedy vznikla tá spoločnosť a ja si úplne spomeniem, jak na základnej škole 7. triede sme začali otázku o knihe, že kedy sa narodil autor. Úplne akože žasnem. A 95% ľudí. No. A potom aj kedy zomrel. Dobrý večer, moje meno je Katka a ja by som sa možno chcela opýtať Biešťany, Bratislava. Ešte lokalita alebo Morava, ja viem. Momentálne som už absolventka, ale pôsobím v ISEC. A chcela som sa opýtať, lebo bolo tu spomínané niekoľkokrát, že toto je zlé, toto treba reformovať a bolo to vlastne, začali sme tým predškolským a skončili sme až na univerzite a je toho strašne veľa. Čiže možno, čo si myslíte, že kde treba začať teraz, keď povedzme prídem domov a čo možno môžem aj ja spraviť na to, aby sa niečo začalo hýbať. A teraz môžem sa teda dávať do pozície, že patrím možno medzi tých aktívnejších ľudí, čiže není to len také, že prídem domov a začnem niečo robiť. Ďakujem. A čo chcete rozhýbať? Celé túto ten systém, ako to... Vzdelávací? Áno, čo sa bavíme možno aj o tom vzdelávacom systéme. Ďakujem. Na to je ťažká a zároveň ľahká odpoveď. Praví sa začni. Praví sa začni u seba. A to je asi tá základná informácia. Myslím, že to aj do značnej miery charakterizuje všetky tieto diskusie, ktoré sme tu dnes mali, pretože všetko má začať od nás a je pravdou ale to, že niekedy tá nevedomosť je prekážkou, aj keď politický systém vraví, že nevedomosť neospravedlňuje. Toto je asi to, čo treba. Na Slovensku v dnešnej dobe je strašne veľa organizácií, ktoré sa venujú rozvoju mladých, rozvoju či už od tých naozaj detičiek až po prácu s dospelými, po rôzne tréningy prezentačných zručností, po rôzne vzdelávacie cykly, nejaký, možno že až taký tie univerzity 3. veku a podobne, takže naozaj sa dá stále pracovať, ale vždy je dôležité začať sám od seba, že čo naozaj chceš preto spraviť, aby sa to posunulo a či si ochotná preto aj ten čas, tú energiu, možno aj trošku peňažko obetovať. Ako nevravím, že to vždy musí byť za peniaze, ale aj to často býva súčasťou toho celého, že vždy niečo to stojí, ale stojí to častokrát len tú tvoju energiu, tvoju mentálnu kapacitu. Či si ochotná toto dať a naozaj odporúčite na ten druhý zdroj, či tretí v poradí Google na Slovensku témy ako Teach for Slovakia, ktorí tu dnes boli, konkrétne organizácia ako je LEAF napríklad, ktorá sa venuje dobrovoľníctvu, čisto web dobrovoľníci.sk a kopec ďalších webov, kde sa dá proste nájsť informácie o tom, akým spôsobom sa dá prispieť a zapojiť do toho, aby si ako či už dobrovoľník, ale možno aj nedobrovoľník mohla prispieť k tomu, k tej zmene spoločnosti. Môžem mať takú doplňujúcu, to skôr bolo myslené, takže v ktorej fáze, ja neviem, či v tej predškolskej, základná škola, stredná škola alebo vysoká, že kde v tomto veľkom horizonte začať? Ktorýkoľvek ti sedí lepšie, to je moje odporúčanie. Zatiaľ sa... Ja možno len skrátke, my ako v iniciatíve slovenských učiteľov sme tvrdili, že ten krok 1 sú peniaze, ja tvrdím, že krok 0 sú peniaze. Bez toho, aby tam boli šikovní ľudia v systéme, my žiadnu zmenu nepotiahneme dopredu, čiže musíme primárne otvoriť dvere tomu, aby sa šikovní ľudia dostali do systému. A čo ako študenti, hej, tak podľa mňa už len tak cenná vec, ako poskytnúť spätnú väzbu svojim učiteľom a odmietnúť, že toto je hlúposť a tým totálne riskujete. Vy nemusíte spraviť predmet, vy môžete byť vyhodení pred štátnicami, ja neviem čo, hej, ale proste už takáto vec, keď dáte najavo na svojej katedre, že nám sa nepáči, že tu biflujeme akože 10 atribútov ponuky a dopytu alebo ja neviem čo, je veľmi cenná a ona možno neprejde hneď, ale prejde časom. Nám sa to tiež nepodarilo hneď na prvýkrát. Štrajk učiteľov v kanadskej, britskej Kolumbii, v provincii kanadskej trval 6 mesiacov. Prerušovanie, rôzne iné aktivity. V Izraeli trval 49 dní, ale po nejakom trojročnom úsilí na diplomatickej pôde a tak ďalej. Čiže ono toto bude všetko, ako to, čo my teraz sa usilujeme na Slovensku robiť, je naozaj krok 0, ale potrebujeme podporu úplne zo všetkých strán. A potrebujeme od študentov vysokých škôl práve toto. A zase rozprávam dlho, takže Martin.
Zatiaľ slečny vedú, ja viem, že muži sú plachejší, ale zatiaľ sa pýtali len ženy. A to je. Volám sa Matúš Lukáč, ja som síce už pracujúci, ale na vašu otázku. Samé prvé treba začať, musí v podstate sa generácia vymeniť, to nie je len o tom, že je to hneď, to prejde časom, to sa nedá. To je, keby som ja chytil a chcem hodiť kameň a nehodím ho, lebo sa obojím hodiť. To proste musí začať. A keď sa chce zmeniť systém, bolo dobre povedané, politika sa musia vymeniť ľudia. Lebo sú tam len prezlačené kabaty, aby som to nazval. To je jedna vec, ale hlavná vec, ako vy vlastne meníte ten systém a ako ho chcete vy zmeniť. Lebo hovorí sa tu obšírne, ale čo robíte preto vy? To by vás nebolo. To je hrozne ťažké odpovedať na túto otázku, pretože ja som napríklad zostala strašne prekvapená z toho, ako my sme zmenili systém za posledného 4 roka. Vy proste neviete, aký bude dopad vašich akcií a nejakých snažení. On môže byť, v tomto prípade napríklad bol o mnoho širší, ako sme čakali. My sme nečakali, že sa zapojí verejnosť, rodičia, učitelia z vysokých škôl, absolútne, za naše požiadavky. Toto sú veci, ktoré vy musíte sa snažiť čo najviac robiť nejakú správnu vec a šíriť ju medzi ľudí a snažiť sa to robiť najlepšie ako viete a ono si to tie cestičky nájde a v rôznych systémoch, keď spravíte to isté, tak to vlastne skončí inak, ale musíte neustále manažovať tú zmenu a snažiť sa to dotiahnuť niekde, kde máte vy svoj cieľ. Takže vízia a snaha a nečakať, že sa to podarí zo dňa na deň a proste sledovať, aké reakcie to prináša. Už nech robíš čokoľvek, tak nikdy nemáš zaručené, že to dopadne dobre alebo zle, tam ide o tú motiváciu, hej. Môj kamarát, veľmi známy na Mestočan, Kubo Ptačín, on to veľmi raz veľmi pekne zhodnotil a povedal, že ak raz semiačko zaseješ, tak jednoducho tam je a ty rieš iba to svoje svedomie, či si ho tam dal s dobrým úmyslom a či si tú zmenu chcel priniesť a či si to urobil najlepšie, ako si vedel. A ten výsledok nechaj, lebo ty preto potom už aj tak viac neurobíš, hej? A ak chceš vidieť, čo napríklad ja robím, a aký je môj pohľad na vec, tak ťa u nás kľudne ubytujem na 3 dní, v pohode, aj viacerí. Ešte k tému, ako ja netvrdím, že nerobíte nič. Nie, ja som to vôbec nemyslel zle. Ja súhlasím s vašim názorom, máte v podstate pravdu, len tej danej veci niekedy trvá iba čas, aby sa niečo premenilo. Tak. Lebo ja to vidím tak, ja síce mám 25 rokov, ale ja som si všimol celú tú ako som si všimol to celé politické dianie, tak proste to je len o tom, že tí ľudia jednoducho sú tam ako keby nasadení. Nie je to o tom, že to robia, lebo to chcejú. A od toho sa to dosť veľa odvíja. Hej, a niekto, kto robí len malú lokálnu politiku alebo malé veci, urobí niekedy viac ako to, čo je hore. Tak, a mám presne rovnaký názor a preto sa snažím fungovať tak, ako fungujem. Len ti chcem povedať, že začal som prvým koncertom, to ako ste ma predstavili, to už 5 rokov neplatí napríklad, ale to, v čom tá tvoja zmena nastane, je to, že ty najskôr plánuješ od týždňa k týždňu, od mesiaca k mesiacu a po 5 rokoch vlastne plánuješ, že robíš projekty na XY rokov. Myslím si, že každý z nás vie, že to, čo robí, už nerobí s víziou na najbližší mesiac, 2, 3, ale preto, aby po tebe dačo zostalo, hej. Ja mám 25 rokov, ale toto, keď sa dostane do tej tvojej hlavy a začneš to takto robiť, tak sa možno tie naše predstavy toho, ako to meníme, o pár rokov stretnú a si iba pivo dáme a budeme spokojní, vieš. Takže ja to takto vidím. Ja by som povedala, že veľakrát on to není ani možno zasiať nejaké semienko, ale možno prebrať štafetu. A ja za to môžem dať ako príklad tiež ako člen ISEC-u, že prišla som do organizácie, ktorá už existovala, no teraz pardon, ale 60 rokov predtým, ako som do nej vošla, hej.
A bola som v nej 3 roky a dala som štafetu, vlastne tá osoba tu aj sedí, alebo teda dve z nej, hej, ktoré ťahajú ďalej, takže ono v podstate, ja veľa vecí, čo som vlastne mne bolo dané, tak ja som len dala ďalej. V mojom prípade to bolo vlastne 40 mladých ľudí, čo šlo na všetky kontinenty vlastne na stáž a vrátili sa ako iní ľudia. A to bola tiež len motivácia, že cez strednú školu som bola rok v Amerike a videla som, ako mi to zmenilo život, ale len takéto úplné chcenie dať to ďalej, dať tú štafetu ďalej. A to isté ako, bola som v Nemecku vlastne na vládne štipendium a moje také nejaká vďaka bolo, že som 5 ľudí alebo viac ako 5 ľudí koučovala, že ako toto štipendium sa dá dostať, čo treba spraviť. Takže fakt mám také úplné zrniečka, lebo v podstate teraz v práci pracujem ako vlastne rekrutér, takže človek, ktorý rozhoduje, že kto dostane prácu, kto nedostane, kto koľko za ne dostane zaplatené alebo nedostane. A to tiež veľmi zodpovedná práca a robiť len každý deň rozhodnutia, že ten, kto si tú prácu naozaj zaslúži, ju dostane, postaviť sa za toho človeka, ktorý si to zaslúži, dať správnu alebo teda férové ohodnotenie platové tomu, kto si to zaslúži a tak ďalej. Tak to sú len také úplne každodenné drobnosti, ale to je zrnko k zrniečku a hovorím, že veľká stačí len byť vzorom pre iných ľudí. A to je podľa mňa asi takéto najsilnejšie, ale fakt, že tá semienko je tiež veľmi pekná analogia, ale častokrát je to len štafeta, alebo byť len vzorom. Príkladom, tak možno vzor je silné slovo, ale možno príkladom nejakých drobných veciach. Ja už asi len možno poviem teraz taký moderný a použijem citát od Gandhiho, ktorý kedy si dávno povedal, že čokoľvek, čo urobíš, bude nevýznamné, ale je veľmi dôležité, aby si to spravil. Takže toto je asi možno téma presne, čo aj Mišel hovorí, aj Janka, aj Majo, pretože dnes je tu tak veľa možností, kde sa môžete pripojiť, že možno, že znova sme v tej paralýze, že a čo vlastne mám robiť ja, keď tu je toto a neviem sa rozhodnúť, čo je lepšie alebo horšie, tak sa radšej nerozhodnem a presedním si však noci na Facebooku namiesto toho, aby som naozaj niekde prispol svojim názorom a povedal možno niečo a dal do sveta veci. Takže svojím názorom môžete niekedy začať ovplyvňovať už len to svoje najúžšie okolie, či už je to rodina, alebo sú to asi spolužiaci, alebo vaši kamaráti spolubijajúci na intraku, alebo v nejakej skupine, kde sa stretávate, či už na tanečnej čokoľvek, proste vždy je priestor nejakým spôsobom ovplyvniť dianie na svete a naozaj začať malo je niekedy ten prvý krok a niekedy aj ten posledný, ale niekedy sa to rozvinie ďalej, ako taký kvietok. A bude to rásť a bude z toho les. Si ho rávať. Moderátor si uplatním právo poslednej otázky, keďže už trošku načasujeme, ale predsa ešte poslednú otázku a stočnú odpovede poprosím. Že Slovensko je taká veľmi dynamicky sa rozvíjajúca krajina tých posledných 25 rokov, až taká by som povedal, krajina neobmedzených možností, aj v dobrom, aj v zlom. Častokrát aj pred voľbami, o to viac po voľbách, je tu taká debata aj medzi mladými, na Facebooku, v diskusiách rôznych, že či zostať žiť v tejto krajine. Častokrát je to trošku taká póza, najmä od niektorých, ktorí ani nemajú možnosti a v skutočnosti ani nechcú, ale baví ich sa tak rozprávať. No konkrétne vy štyria ste ľudia, ktorí tú možnosť mali. Aj mali na to, aby v zahraničí zostali a presadili sa, alebo viacerí, ak nie všetci z vás žili a istú dobu žili v zahraničí. Povedzte, že prečo má zmysel zostať tu, a teraz nemyslím len z takého pocitu vlastníctva, že chcem sa obetovať na oltári vlasti, ale aj pre nejakú vlastnú sebarealizáciu, ktorú človek teda potrebuje. Začnem ja. Ja som tu zostal preto, lebo keď som si predstavil, že opustím svoju rodinu, svoj domov, to, čo tu je, tak budem za toho zlého, za toho, kto nehal svojich rodňákov v štychu, to by ste možno chceli počuť, ale ono to nebolo úplne tak, ono to bol čistý pragmatizmus, aj tá potreba byť bližšie k svojej rodine a mne sa Slovensko veľmi páči a ja som na Slovensko hrdý, aj napriek tomu, že tu máme situáciu, ako dnes máme na politickej scéne. Myslím si, že tých, koľko to je už, 26-7 rokov po novembri sme toho dosiahli až neuveriteľné množstvo a myslím si, že máme byť právo na čo hrdí a to, že Majo povedal, že Slovensko nemá národnú hrdosť, nemajú možno takto jednoznačne sformulovanú, ale myslím si, že v každom z nás trošku toho nacionálneho, toho zmyslu je, toho vlastníctva je. A mne sa to páči, ja som tu videl obrovské príležitosti a stále vidím pre seba a pre ľudí okolo seba, lebo tu je čo len, tu ešte môžete prispieť možno oveľa
do značnejšej miery ako niekde v Austrálii, v Amerike, na západe, kde sú proste už tie demokracie, tie politické a ekonomické systémy tak etablované, že už naozaj už je ťažko priniesť niečo nové. Ja spomínam na jednu debatu, čo som mala s mojou spolužiačkou v nemeckej kuchyni, asi pred viac ako rokom. A tá sa ma pýtala, že ja som bola úplne vždycky na tom presvedčená, že sa chcem domov vrátiť. Úplne to nebolo akože absolútne ani nejaká... Len doštudovať, mať nejaké praktické skúsenosti, vrátiť sa domov. A ja som s ňou mala presne takú debatu a ona, že vždy sa taká zapálená a že my už Nemci, že my už sme takí pohodlní, že nám už to všetko funguje a že už sme takí aj možno, že už o nič vlastne ako keby všetko pičí. A presne sa tam bavili, že ten rozdiel možno medzi nami na Slovensku a v Nemecku presne ten, že ja som hovorila, že vieš, že ja mám stále pocit, že je o čo bojovať a že to je to, čo mňa hrozne nabíja energiou a samozrejme, že keď človek ide viac na východ, na to netreba zabúdať, že vidí, je potom vďačný, že sa vráti na Slovensku. Kedy si ešte napríklad do Uzbekistanu na dovolenku, zaujímavé veľmi. Ale naozaj, že ten pocit, že samozrejme aj tá rodina, to je úplne samozrejme zázemie, kamarátstva a tak ďalej, ale naozaj ten pocit, že túto mám oveľa silnejší pocit, že niečomu prispievam, že niečo mením a reálne aj mám pocit, že to mením a to prispievam, že to nie je len pocit, ale že naozaj mám oveľa viac to vo svojich rukách, to prostredie okolo seba. Takže to je asi tá interná motivácia určite. Ja sa priznám, že ja neviem odpovedať. Tiež sa mi stalo, že som cez ISEC bola v Indii a ako po návrate bolo nádherné si užívať, že sa už nemusím umývať v kýbli, alebo že máme pitnú vodu z vodovodu a že z ňou splachujeme záchody a podobne. To je super, nie je tu konflikt, nie je tu vojna, to je fantastické. V zahraničí to nie je vždy ľahké. Akokoľvek ste dobre vybavení, tak musíte svojím spôsobom začať od nuly. Takže je tam veľká miera idealizmu, že odsťahujem sa do zahraničia, že to bude v poriadku. Na druhej strane mala som kolegyňu, ktorá bola vynikajúca v tom, čo robila, tiež sa mohla uplatniť v zahraničí. Fungovala ako učiteľka na jednej bratislavskej škole mali sme dosť podobné presvedčenie o veciach, ako majú fungovať, o tom, čo chceme deťom odovzdať. A ona tento rok porodila dieťa, ochorela a zomrela, pretože jej nikto z lekárov neveril, že má nejaké stavy, sú o tom blogy, viete si ich teraz dohľadať. A to je také, že si poviem, že do pekla, OK, chceme toto zlepšiť, jasné, poďme do toho všetci spolu. A toto sa vám stane len raz. A je to pre mňa taký, ako mám veľký hnev v sebe tieto dni, to by som povedala, že buď s tým musíme niečo urobiť, alebo tu zavrieme dvere a tá krajina pôjde úplne dole. Ale je mi ľúto, keď vidím aj mojich šikovných kamošov, čo sú v zahraničí. Je mi to ľúto, lebo viem, že keby tu boli, tak toho urobíme spolu viac. A keby tu boli proste takí ľudia, ako tu dneska vedľa mňa sedia a títo ľudia neodchádzali do zahraničia, tak ja si myslím, že by jednoducho nebol by tu problém. My by sme to tu dotiahli kľudne tam, kde je dneska Škandinávia. A hlavne s tými skúsenosťami, ktoré si mnohí z vás z toho zahraničia donesú. Čiže choďte tam, pozrite sa, prineste to naspäť a medzi tým si to tu musíme postrážiť nejak. A teda ty ešte nemáš odpoveď na to, či tu zostaneš, alebo... Ja tu zostanem asi kvôli rodine, lebo napríklad aj môj manžel je tu veľmi, tým, že tiež študoval v zahraničí vlastne celé štúdium, tak má to veľmi jasne vyjasnené, že chce byť tu. A ja to rada urobím a ja mám Slovensko tiež hrozne rada. Fakt, že hrozne rada mám Slovensko, takže ja to neberiem vôbec ako nejakú obetu, ale neviem poradiť ľuďom, ktorí tu takéto väzby nemajú, prečo by to mali urobiť. Čiastočne áno a potom sú veci, ktoré... A to odhliadnúť od toho, čo som vám povedala, proste už len to,
že Boh vie, či sa vaše deti dožijú reformy školstva napríklad, nemusí ísť zrovna o život. To sú také veci, ktoré proste budete v živote riešiť a oni sú frustrujúce a treba sa dobre pripraviť na to. Naozaj si možno pozerať na to, že čo je fajn, lebo to, že tu nie je konflikt, že tu nie je vojna, že tu máme demokraciu, to bereme ako samozrejmosť, ale stačí sa pozrieť niekde do Ázie, do Afriky na pár týždňov a pochopíte, že tam vám ide o život každý deň. Takže toto je super. Ďakujem ešte pred Marianovým záverečným slovom, taký malý prieskum. Chce niekto z vás odísť a zotrvať niekde inde? Natrvalo? Nebojte sa, nebudem vás povedať, lebo tak všetko vlastenci alebo rodine založení ľudia. Marian, povedz ty. Vždycky hovorí, že som ako farár, keď rozprávam. Preto nerád chodím na koniec. Ale som si zle sadol, tak už to nevymyslím teraz. Takto, v prvom rade nemáte problém sa vrátiť domov na Anglicka, keď ste tam na zbere fazule, hej? Takže ja som sa domov tešil. Lebo naozaj akože sa zobudíte a šváby na hlase otlačené, to je sila. Ale si hovoril, že futbal si mohol hrať inde. Tak, tam v Anglicku, akože ja som zbieral fazulu a každý deň som si dal predsavzatie, že spravím 600 brúšakov, 600 klikov, 600 drepov a 600 na chrbát a že si ma niekto všimne a že to dotiahnem. A tak sa aj stalo, po 3 mesiacoch som sa dostal do jedného klubu a naozaj to bola rozprávka, to vám nevrátil, lebo mi to aj tak nikto neverí. Tak som sa vrátil a tam sa vlastne udial aj ten dôvod, že prečo som sa vrátil. Proste sme sa tam zadlžili a tak ja som bol neviem koľko v Anglicku a povedal som, akú sumu som mal dostať na zmluve, ale prišiel som aj tak 1500 eur v dlhu, to tiež dokážem len ja. Ale takto, chcel som sa vrátiť domov, lebo ma od mála, proste to vždycky všetko ide z rodiny, podľa mňa. Hej, v akom prostredí vyrastáš, tak sa chováš a ja sa meniť ani nechcem veľmi, lebo mi to tak jednoducho vyhovuje a proste podľa mňa ľudia, ak dostanú, tak by mali vrátiť. Dnes sedím v Bratislave a veľmi si vážim to, že som tu medzi ľuďmi, ktorí ma posunuli a síce prídem domov na Oravu jednej veľmi unavený, ale ráno stanem, pôjdem do práce a to, čo som tu dneska počul a to, čo som si zapísal, tam budem sa snažiť aplikovať a použiť. A to, že som sa vrátil a robím to, čo robím, je iba to, že som zhodnotil seba sám vo vnútri a to, na čo mám a to, čo som si proste uvedomil sám o sebe. A jednoducho som sa preto rozhodol a stojím si za tým, a čo príde, to nechám. Tak. Takže ja mám iba také predsavzatie svoje vnútorné, že proste radosť rozdávaním rastie, to je také kredo 3 R. A preto robím neziskové veci a teraz som konečne šťastný, že som aj hovoril, že ku nám sa tie granty niekedy na Oravu už nedostanú, že sa už potratia pri Žiline. Tak vlastne aj z toho dôvodu vznikla tá agentúra, kde vlastne tí ľudia, ktorí tam pracujú, tak vlastne chceme čas z toho zisku, ak takedy bude odvádzať vlastne na to, aby to občianske združenie mohlo fungovať a aby sme fakt skúsili aspoň ten vlastný pohľad na svet nejako zapracovať a mne to nedá povedať, že dneska vás tu kameruje naša firma, takže to je úplne takže vidíte, že aj z Oravy sa tu dá dostať, takže ja vám veľmi pekne ďakujem. Potlesk pre Mariana Kasana. Jarov Kačník Pastorkovú. Prišiel s Krucanom. Marka Hubu. Ďakujem za účasť. A tiež vás poprosím potlesk pre pána moderátora. Teraz by som vám všetkým panelistom chcel poďakovať, taktiež vám všetkým, že ste tu s nami držali až do teraz. Mám ešte jednu takú príjemnú povinnosť na záver. A my sme počas kampane pred podujatím a taktiež počas podujatia samotného hovorili, že kto nám v podstate dá spätnú väzbu za podujatie, tak vyžrebujeme jedného výhercu 2 leteniek, spätných leteniek do Ženevy, kde sa bude môcť prejsť sídlom OSN a tak ďalej, dostane z prievodu slovenskej misie. Teraz práve nastal ten čas, kedy tohto človeka vyžrebujeme. A už keď vás tu teda máme, tak ja by som rád, že nebol. Áno, presne to som vás išiel požiadať. A moje meno tam nebude, ale asi.
Vyplnili ste nám spätnú väzbu? Takže to budú túto účastníci. Uvidíme, či to ten človek je alebo nie, ale môžete nám prečítať, že kto to teda je, ak tam je nejaké meno. Nie. Prázdna spätná väzba. Takže to som ja, nie? Skúsme ešte raz. Adam Čelár. Adam Čelár. Kto si ty? Nemám pre teba bohužiaľ žiadny poukaz, ostaň tu potom s nami, zoberieme si tvoje údaje a tak ďalej, dohodneme sa s tebou, že čo ako. A gratulujeme, uži si to. Dobre, ešte raz vám všetkým veľmi pekne ďakujem a na záver v mene organizátora organizácie ISEC ešte raz veľmi pekne ďakujem, že ste s nami vydržali a určite sa stretneme buď na jeseň alebo znovu na jar budúceho roku pri podobnom podujatí. Pekný večer.